Jasne, chcem presne vedieť, čo mi je. Isté, starý otec, ale bohužiaľ nemám dobré správy. Už je to isté. Potrebuješ transplantáciu obličky. Koľko času mi podľa teba ostáva? Nevidím tú situáciu tak kriticky. Nehovoríme o dňoch ani o mesiacoch, starý otec. S liekmi sa dokonca môžeš cítiť celkom dobre, ale keby sme našli vhodného darcu, mohli by sme zmeniť náš plán. Isté. Z tvojich úst to znie tak profesionálne. Máš plán. Bože. A ja mám na to všetko tak málo času. Myslíš tým, že sa bojíš o klenotníctvo Borovsky? Nie, o to nejde. Anastázia zvládne jeho vedenie bez problémov. Bojím sa, či sa podarí zohnať vhodnú obličku. Samozrejme, oblička je najdôležitejšia. Kto ešte vie o tom tvojom pláne? Moja matka. Bromeli, dôverujem, ale nikomu inému to nevrav. Ani svojmu otcovi. Ak budem musieť chodiť každý deň na dialýzu, je to tvoja a moja vec. Iste. Prosím ťa, choď už, Leon. Chcel by som byť sám.